Dobrý deň, Baron, Moukano a Miguel. Z klanu IDDQD. Čo je to IDDQD? Výraz. Význam. Veľmi známy cheat pro legendárnu hru Doom. Pokud ste napísali tento kód kdykoliv během hry, váš hrdina získal nesmrtelnosť. Nesmrtelnosť byla indikovaná ve spodním panelu hlavou se žlutýma očima. Cheat bylo možné po opätovne napísaní zrušiť. Pokud ste tak učili, byli ste zase smrtelní. Ďalším takovým cheatem hry Doom bol IDKFA. Toľko význam slova IDDQD a názvu klanu, ktorý mi to poslal takto Replayos. Miguel je TZSKN, to je Oduja Petrovška. Barona Moukano sú IDDQD, takže poslal mi replay Ujo Moukano. To len tak ako na úvod, aby sme teda nestraceli čas nejakým tým, keby niekto nechápal, čo to je, že nevedel si spomenúť, odkiaľ to pozná a nepozná. Prekáde každý, kto pozná IDDQD, tak je cheater. To som tým chcel vlastne povedať. Aby sme sa zhodli hneď takto na úvod. No, Stalingrad, Kremlin a Haaland, to je celkom slušná kombinácia lodi teda. Zasa vidím, že replo máme pokazený. Zad mi ukáza zase, kde Kormilo má pravo. Dobre. Počkaj, ono to robí možno. Nerobí to kvôli tabulke. Ne, nerobí. Tak potom neviem, prečo to robí. Prečo tak to ukazuje, ale však ono nám to nevadí, ide rovno, takže chápeme tomu, že kormidlo asi. Ukazateľ kormidla nebude ten podstatný v tejto hre. V tejto chvíli Haaland ide spotovať, Stalin ide kepovať, Kremlin to bude kryť. No, tak ideálna kombinácia. Inak táto mapka, tentokrát z druhej strany, pred chvíľou som komentoval replay z opačnej strany na Somersa. Nehrali proti sebe, by teda bolo dopadlo, ale teraz to pozrieme z tejto strany, ako sa hrá. Je to celkom fajn, taký rozbor mapindy. Som si dneska povedal, že nebudem hovoriť slovo mapinda, budem hovoriť, som si dneska vymyslel nové slovo mapička. No, páči sa mi to viac ako mapinda. No to je dobrá mapička. Dobre, no tak... My tu svietime zjavne na dedečko, na engine seti nemôžeme, takže dedlo nejaké určite naľavo. 100%, jako. A, je tam. Laland, Haaland. Tak ideme, najprv pozrieme tuto, akože enemáckého Haalanda. Prepli sme hečka. Taký výstrel, že Haaland si to točil, takže bohužiaľ, naprvu to nebolo. Jakože velice pekné. Uvidíme, čo urobí druhá. Samozrejme velikánska výhoda, keď po ňom takto palíte. To je, vidíš, to je to, čo som bol spomínal v minulom videu. Pokiaľ hráte takto ako divízia. A? Netrafili. To od Moukana nebýva tak zvykom, že by netrafil. A si sa mu zase klamíš. To som bol spomínal presne v minulom videu, že pokiaľ hráte ako divízia, tak samozrejme toto je tá najväčšia sila tej divízie. Pokiaľ... Dokáže dedečko, presne tá kombinácia, radarový krížnik, do toho dedečko, do toho bitevka, škoda toho resetu, toho kepu, akože sekundu pred kepom. Pokiaľ takto hráte a viete si práve pomôcť a pomáhať, tak je to obrovitánska výhoda, pretože viete sa sústrediť. No toto bol dobrý hit, došlo bohužiaľ trošku neskoro. Haaland mohol byť dead, ale však my sme len začali, takže v podstate, vieš... Musíš poskúšať loďku, či ti sedí, či ti nesedí. Ja to tak väčšinou inak mám, inak ja začnem hrať hru a zistím, že čistou loďou mám zrovna akože dobrý deň. To v preklade to znamená, že či teda kam vystrelím, tak tam sa trafím. A spravím to, čo chcem spraviť, alebo mám taký ten zlý deň. Demoj nám púšťa stredom mapy. No, kámo, to je veľký prúser. To je velikánsky prúser, no. Lol, ten demoj, bože môj, čo to spravil. Normálne tam došiel pušu na ponorky do stredu mapy, do toho tu lieta Midway. No to sú nejaké strašné strandy toto. A demoj nestrela po Stalinovi a ešte, joj mama. No, tak. Myslím si, že dobrá kombinácia. To bol veľ... Jako demoj VDP. Ja si myslím, že... Jako, To bolo veľmi príjemné. Stalingrad samozrejme versus lietadlovka, keď je Stalingrad za ostrom, tak lietadlovka bude veľce príjemná. Každopádne Stalin s barážou, takže ako 7-300 bombička k tomu s hečkovým efektom. Takže horíme. No, netreba zabúdať na fakt, že stále tu máme niekde Haalanda enemáckého. Už tu máme aj ponorku, ktorá je oproti.
My máme samozrejme protiponorkový nálet na Stalinovi. Minule sa ma niekto na strane pýtal, aký je rozdiel medzi tým náletom a tými bombami, ako to ľahko zistíš. Tak len to skúsim pripomenúť v tomto videu. V prípade, že ste dedečko, alebo loď, ktorá má protiponorkové bomby, tak bomby nájdete vždy pod klávesom G. G ako bod G, hej? Ne, že by som dneska len o tom hovoril, ale aj nedela. Takže, pokiaľ máte na lodi bod G, tak máte bomby, ktoré normálne tá loď buď vyhadzuje zo zadnej časti, v prípade niektorých dedečiek to vyhadzujete z prednej časti. V prípade, že tam máte klávesu 4 pod tými protiponorkovými vecami, tak tým pádom máte protiponorkový nálet. A nálet znamená, že pustíte niekam lietadla, ktoré zhodia tie protiponorkové hlbiny nálože a budú v tom smere búchať. Tam si ale treba dať pozor na to, že nie každá loď má nálet na rovnakú vzdialenosť. Bitevky to majú zväčša na 10 až 13 km, a krížniky to majú tak, ako sa im zachce, 6, 7, 8, 9, 10, takže treba si vždy pozrieť ten váš konkrétny krížnik, na akú vzdialenosť má ten váš konkrétny krížnik, akože daný ten protiponorkový nálet. Neviem, či Stalin zrovna to nemá len na 6 km, že toho veľa neurobí. My sme radarom síce chytili Halanda, ktorý nám rovno utekol, takže to bolo také, že kde je Haland, pustím radar, ale Haland sa stihol proste odšupovať preč. Yama to sa otočilo čumákom, je tam do toho Montana, ktorú nechceš vysť úplne čelne. To není úplne akože ten efekt. Z-52 je tam šikanovaná lietadlovkou, minimálne nasvietená, ale nikto po nej nemôže ísť. Midway zničilo GKčko, medzi tým je nemácky. Tu sa bojuje s jedným Yamatom. Yamato na čumák není úplne najšťastnejšia verzia pre nikoho v podstate, pretože Yamato na čumák je fakt pomerne tvrdé a teda tá hlavná palebná sila je vpredu, takže ono to Yamato je samozrejme najľahšie sa hrá na čumák. Najideálnejšie postavenie v podstate toho Yamata je presne takto. Nijak inak povytáčaný, ale pekne čumákom ako tak cúvať. A samozrejme v tom prípade na tom Yamato úplne najideálnejšie proste šupovať hečka a upaliť ho. To je ako najľahší spôsob ako hrať proti nemu. APčka s prierazom sú takisto fajn, ale to treba stavať len na nadstavby. Pretože pokiaľ nie si druhý Yamato alebo Shikishima, tak v podstate ty nemáš ako šancu penetrovať mu ten čumák. Pokiaľ si Yamato a Shikishima, môže sa pokúsiť o citadelu, ale všetci ostatní akože hečkami je to proste ľahšie, stokrát, hej. Teraz to bolo vidno, že tam to Yamato strieľa hečka. LOL, mama, tak dobre som si to... Ja som to nechcel komentovať pri prvej rane, hovorím, prečo letia z toho smeru hečka, tam asi ešte niečo je, to nebude snáď Yamato. Come on, to bolo Yamato. Tak fajno. Moukano to obstrelo Yamato spolu s Ohajom. Halan nám utiekol. Miguel Sniper nám utiekol do stredu mapy. Baron ide s ním, s tým Kremlom do stredu mapy, na dedečka na ponorku. OK. Jako? Ja osobne by som asi vyriešil asi jednu stranu. Toto nebude taký ten pekný príklad asi spolupráce v tomto prípade, aby som fakt asi dostal chalani do budúcnosti na jednej strane, ako poriešil si jednu, potom si robil zbytek, lebo dedečko vám uteklo, to máte akože nasvetené radarom, to je dobré. Teraz by Moukano ale mohol vybehnúť dopredu na TZ-52. Yamato by už mohlo chcipnúť. Dedečka sú obidve spotnuté, ale ani jedno zatiaľ nezomrlo. Neviem teda, akým spôsobom nikto po nich nemohol asi strieľať. Bohužiaľ, domáci Haaland je z tej zadnej strany a aj napriek tomu, že Z-52 tam má 3000 HPček, tak stále tam žije. Stalinov rozptýl a Stalinové výstrely niekedy sú absolútne úžasné, bohužiaľ treba s tým počítať, tá loď je taká. No, vo väčšine prípadov, v drvivej väčšine 90% je fakt presná, výborná, dobrá, delá ma geniálne, Stalin fakt patrí k tým absolútne k tým najlepším loďam, čo sú vôbec v tejto hre. Inak, keby mu to neboli práve Moukanovi, doslova to Yamato, že keby ho bol lepšie trafil, tak ho mohol mať a to isté sa týka toho Demoina. Ten Demoin síce bol len jeden výstrel, bol za 20, ale ako ten Demoin mohol byť jeho, doslova do písmena, akože bez hamby a bez problémov. Ja by som to doslova videl asi ako druhý kill. A vyžraný. A toto je konečne prvý, ale chcel som povedať, že vzhľadom na HPčka tých DDčiek, tak by som predpokladal, že práve
s tým Stalinom úplne na pohodu zožereš obidve dedla, presne týmto spôsobom. Jedno aj druhé, toto je dead samozrejme. Keďže je tam ešte prodleva po radaru, tak ako nikto ti ho ani nezoberie. Takže dedečka teda dobuchané. Mohlo byť aj Yamato a mohlo byť dokonca aj Demoin. Ale to Yamato mohlo byť na 100%, ten Demoin povedzme. Možno taký otáznik pri Demoinovi, ale to Yamato na 100% mohlo byť jednoznačne tvoje. Teraz je otázka, kam sa ide ďalej. Pretože Baron ostal s tým Kremlom v strede mapy. Čož teda ako vzhľadom na situáciu, na to, že to majú dedečka väčšinu týmu je... ako nie úplne najšťastnejšie riešenie, popravde. Není to to najlepšie, čo mohol spraviť, to isté ten Halan v strede mapy. Ja to poviem tak, že... ja som tiež blázen, ktorý pušuje, ale... zas musíš pušovať ako rozumne a keď na tej druhej strane celý tvoj tým skape, čož je tam vidno podľa tých mŕtvolat toho týmu, tak narvať sa tam s tým, že postavím sa s bitevkou do stredu, kde sa neviem pohnúť, proti mne je lietadlovka, dedečko, ktoré tam nevidím, lebo takto Shima len preblikla, a hlavne je to Shima do toho minotra s torpedami, tak to môže byť samovražda pre samotného Halanda už len z princípu, pretože minotar môže mať radar, to nevieš. To pokiaľ dovtedy si proti nemu nehral, hej, tak ty nevieš, či má smog alebo radar. Takže môžeš byť práve nachytaný radarom od Minotaura, to je pre dedečko doslova. V prípade, že sa stretnete čelne, ideš na ňo, tak to je pre teba smrteľná kombinácia, absolútne. To proste Minotaur s tými APčkami, on robí masívny damage, hlavne do broadside-u. Mimo iného, že ti vybucháva priamo. Priamo ti vybucháva v podstate torpedomety. Enemácká ponorka práve zničila našu Hakoriu, alebo domácu Hakoriu. Takže ponorka prešla. Jako to by bolo hodne dobré jednak vymeniť. Doklepnú tu Goldena, no, ten pôjde. 1700 HPček, nemá to kto iný strela, takže Goldena vyžereme, dobre. Chvála Bohu aspoň za to. Tá letadlovka by mohla takisto chcípnuť. Toto je tá pomoc, že musíte ísť spolu. Jako to je práve najväčšia výhoda je v tom, že ty keď máš Stalingrad a niekto druhý v týme má bitevku, tak de facto Stalin je de facto ako doslova aký bitevka tými delami. Takže pre vás je ideálne ísť každý ako keby do takého L-ka vždy tie lode si natočiť, že jednému alebo druhom broadside. Toto ste ale tak strašne ďaleko od seba, že toto neurobíte, ale možno akože zo šťastím to niekomu vyjde, ale je to Minotaur, ktorý sa bude snažiť prebehnúť dokola. Minotaur nechránený ničím samozrejme. My dve vidíme Minotaura, že chceme na ňo radar, neviem prečo na ňo dávame radar. Teda, tak snaď ho zabiješ, keď si dal naňho radar, no poď, to vyzerá dobre, no tie predne by mohli proletieť, výborne, dobre, super, tá bola super na Thunderera bacha, táto na minionku bola výborná, teraz sa ukazuje práve to, že keď sa spýtate väčšiny ľudí, ktorí vedia hrať túto hru, tak vám povedia, že Stalingrad je presne z tohto dôvodu absolútne jedna z najsilnejších lodí, pokiaľ nie je najsilnejšia loď v tej hre, pretože Stalin a to, čo ponúka Stalingrad ako taký, je v podstate brutálne pancierovaná loď na čumák, tvrdá jak hovado, alá bitevka, delá alá bitevka, dokonca máte lepšiu trajektóriu ako väčšina biteviek, oveľa vyššiu ústevú rýchlosť ako väčšina biteviek, do toho celého máte 12-kilometrový radar, a do toho máte loď takú, ktorú keď postavíte na full AA, tak to boli aj tú lietadlovku. Jediná vec, na čo trpíte v prípade Stalingrada oproti bitevkám je tá, že horíte rovnako ako bitevka, ale tá bitevka si, alebo tá bitevní loď, alebo tá bojová loď oproti vám si dokáže dať skilly práve proti horeniu a vy bohužiaľ ako krížnik, aj keď v tom prípade akože super cruiser, nemáte žiadny skill, ktorý dáte mimo horenia. Proste To je tá najväčšia nevýhoda Stalinu, že pokiaľ ľudia vedia hrať proti Stalingradu, vedia, že stačí vás upaliť a vy s tým neurobíte nič. Vy proste s upalovaním vlastnej lode nespravíte nič. Bohužiaľ, je to tak. Je to proste najväčšia slabina tej lode a plus to, že nemáte hydro a plus to, že pokiaľ snedáte akože pozor, doslova, snedáte pozor, tak tie citadely dobroce idú sa vám dávajú tak strašne ľahko ako krížniku, že proste to sú neuveriteľné slabiny. Zas efekt, ktorý vidíte, je to, že akým brutálnym spôsobom vás odmení to, že hráte v Stalingrad a la bitevku,
A je to proste, keď sa vás niekto niekedy spýta, že či mám, čo si mám zobrať za oceľ, tak toto je presne tá loď, ktorú by ste za oceľ mali mať. Vidíš to? Mierne otočil broadside. Mierne otočil broadside tomu Thundererovi. A čo sa mu z tej lodi stalo? Kámo, a to už mohlo byť po ňom. Takže není dobré, není dobré. Každopádne za jeden prejazd, doslova prejazd, po gečkovej lajne, dneska sme o tom bode G hovorili, za jeden krásny prejazd po gečkovej lajne sme si vyžrali krakena, našupovali 200 000 damage. To akože doslova, toto je tá sila a tá krása toho Stalingradu. V správnej chvíli, na správnom mieste, Stalingrad príde niekam, kámo. To je proste, to chceš. Ako tú loď chceš. To je to, prečo keď hrám stream, tak končiť, ak ti poviem, nebaví ma nič, ale to stále na zoberiem. Hej. Kill číslo 6. Ale pripomínam, že keby si nenechal vyžrať Yamato, tak kill číslo 7. A keby lepšie dopadlo do Demoina, tak kill číslo 8. A bohužiaľ tá ponorka, neviem, či prežila z najväčšej pravdepodobnosti, asi áno, asi nestihla už robiť nič v tej hre. Je to doslova taká ukážka takého rýchleho preletu tou mapou, že prídem, doslova teraz by Stalingrad mal mať v týchto prípadoch a presne pri týchto hrách by si Stalingrad zaslúžil doslova do písmena taký ten italský nápis na broadside, že Veni, Vidi, Vici. Prišiel som, videl som, zvíťazil som, pretože takto nejak to presne aj Moukono zahral. On si proste chvíľku sa porol s tým Yamatkom, potom sa prešiel na tú stranu, dal popri svojej ceste na G-line, dal asi 100 000 damage'u a z toho 100 000 damage'u k tomu stihol urobiť 5 kg, a 6 vlastne všetkých, kompletne, takže začalo to dvoma dedečkami a skončilo to pri lietadlovke. Samozrejme, base XP a skore hovorí úplne za všetko, ako akým spôsobom to dopadlo. 3300 base XP je s každou loďou proste extrém dobrej. Bohužiaľ, no musím povedať, že strašne ma zaujímalo, čo zahrala Henry so Shimou. Pretože po výhre má 200 a 300 expo, to už ešte aj tie nemá, čo má viacej. A za 3300 bez expo samozrejme automaticky komentovaný replay, to ako 3000 hry sú nie tak časté a nie tak bežné. A hlavne je to celkom strašne príjemné sa pozrieť zase na to, že niekomu to funguje. Stalin je absolútne genialitka. Stalin je to taká, preto ja hovorím, pre mňa top 3 lodí v celej hre je samozrejme Buržuň, Stalingrad a potom Žambard, to je moja osobná trojka, to akože tie lode milujem. Takže kdokoľvek mi pošle replay z nejakou z týchto troch lodí, tak ja použijem už len slim tam pred monitorom, že je aj to je super. Normálne tá radosť z toho, že proste niekomu inému tiež tá loď funguje a je to strašne mám rád tie lode. Lebo práve to sú tie tri lode, ktoré doslova dovolujú ti hrať to, čo chceš ty. Nie to, čo chcú enemáci, ale to, čo chceš ty. Ty keď chceš proste kempiť, dávať hečka, lebo si priposratý, tak všetky tie tri lode vedia dať hečka, dávajú s tým nejaký damage, dávajú ohne, vieš tým zapalovať, dokonca tí francúzske bitevky majú reloader, takže keď si niekto uhasí ohne, tak vieš aj proste cez reloader ho ešte viac zapaliť a urobíme živelnú pohromu. Pokiaľ nie si priposratý, ideš dopredu, tak ťa to síce Stalingrad z nich troch je najtvrdší, a má najlepšie dela, aj napriek tomu, že je to teda križník, tak fakt z nich má najlepšie dela. Čo sa týka aj tej trajektórie a všetkého, aj tej ústej rýchlosti, ale zasa v prípade Buržuň alebo Žambarta je obrovitanská výhoda v tom reloaderi, takže pokiaľ ti nabehneš to bitevko brutálnou niekomu do broadside, kámo, ešte s tým boostom na pohon, letíš tam, dojdeš tam fakt 36-37 uzlov, tam napališ nu a stlačíš mu ten reloader do broadside, takže mlask, ty vole, jeden dole, druhý mlask, dole. To sú tak, pre mňa, aj keby som 5 minút sa len chodil pozerať okolo ostrovu, za 3 minúty vymlaskím dve lode, dám 200 litrov, môžem ísť do prístavu, vysmiatý, spokojný, nemusel som 20 minút kempiť, pre mňa ten herný štýl je proste úplne geniálny a mne to maximálne vyhovuje, každému vyhovuje niečo iné, ale pre mňa je toto absolútna topka v tejto hre, takže za každým, kto pošle nejaký replay z jednou z týchto troch lodí, tak ja budem len a len spokojný a maximálne rád, takže ďakujem moc Moukanovi. Gratulka chalanom, že povyhrávali takto v divízii, že super. 3300 bez expo je proste výborný výsledok, pekná hra. Ja vám ďakujem za pozeranie dneska, toto je fakt dneska akože posledné, myslím, že 3 videá na deň absolútne stačia na celý týždeň teraz. Počujeme sa určite večer na streame alebo odpovede a uvidíme, jak to pôjde. A tak, pokiaľ máte komentár, dajte do komentu, pokiaľ nemáte odber, dajte si odber, lajkujte, zdieľajte
a majte sa hlavne krásne, užite si peknú nedeľu. A Bomber, obo vás sa z toho robí hlášku, ty sedlak. Majte sa pekne, čau.